Do 28. mája mohli tí Handlovčania, ktorí mali záujem o očkovanie v mieste bydliska, reagovať na výzvu samosprávy. Toto očkovanie sme sa rozhodli zorganizovať pre všetkých tých, ktorí teda nechcú alebo nemôžu, nemajú sa ako dostať do iných miest. Takže hlavne pre ľudí, ktorí sú aj nejakým spôsobom imobilní, možno nemajú koho poprosiť, aby išiel s nimi do vzdialenejšieho mesta. Mesto však záujemcov nejako neobmedzovalo, takže prihlásiť sa mohol ktokoľvek. Ten záujem je aj nás prekvapil. Mali sme požiadavky obyvateľov, aby sme zorganizovali očkovanie, ale netušili sme, že ten záujem bude až tak obrovský. Dneska je tu momentálne 380 ľudí a máme teda požiadavky aj od obyvateľov, ktorí nie sú nahlásení, či by teda mohli prísť, a pokiaľ nám to vlastne počet vakcín umožní, tak budú aj oni v popoludnejších hodinách zaočkovaní. Ako to ide, pani doktorka? Myslím, že v poriadku. Pacienti sú disciplinovaní, každý je pripravený na očkovanie. Myslím, že bude všetko prebiehať rýchle a dobre. Myslíte si, že aj takéto očkovanie v mieste bydliska môže pomôcť tomu, aby tá zaočkovanosť bola vyššia? Určite áno. Sú ľudia, ktorí nemajú možnosť sa niekam dopraviť, alebo im to robí trošku problém, a zvlášť keď sú teraz takéto teplejšie dni, určite to je vhodné, aby sa očkovalo aj v miestach bydliska. No. Uvítali ste to, že sa môžete zaočkovať v Handlovej? Mali by ste problém cestovať mimo? Áno. Tak práve to asi ovplyvnilo, že sme išli na to očkovanie, pretože chodiť kade-tade je to už pre starých ľudí, nie je. Bolo ľahké sa rozhodnúť sa dať zaočkovať alebo nie? Nie. A čo nakoniec zvíťazilo, že ste tu? Musíme proste. Kvôli cestovaniu aj kvôli zdraviu, obávate sa? Áno. Možno keby bolo lepšie propagované predtým, že nebolo dané tak, že farmaceutická firma neručí za, tak by bolo asi lepšie, že ľudia z toho mali asi taký väčší strach, následky a jedno s druhým. Čo nakoniec rozhodlo, že ste tu? Keď sa človek stretáva s ľuďmi a pýtajú sa, či je zaočkovaný, a povieš nie, tak sa tvária, niekedy si bola infikovaná alebo nejaká. Takže asi preto. A máme malú vnúčku, takže fakticky, aby sme ju chránili. Ako ukázalo aj očkovanie v Handlovej, dostupnosť je veľmi dôležitá. V snahe zvýšiť percento vakcinácie obyvateľov sa mesto nebráni v tejto aktivite pokračovať. Pokiaľ bude záujem, budeme sa snažiť zorganizovať aj ďalšie kolo očkovania.